Servus, sestra. Ako nám je tu dobré bez teba. Taký kľud, relax a oddych. Servus. Čauka. Zvládli sme to. Úplne bez problémov. Rána rozbiehačka, len taká jemná, úplne pohodička. Iba okolo toho. Celého jazera. Takže bomba. Čauko, kakauko. Nie sú ostatní. Daj sme to! Daj dole, Katia. No tak povedz. Tešíš sa na dnešnú výzvu? Už druhýkrát ideš so svojím otcom na tzv. Challenge, na výstup, na výzvu. Budhova, teraz bude vlastne aká výzva? Teraz ideme bez tričiek. Je bez tričiek, všetci budú klárkáty. Čo? Riadne. Takže nový rok, nová výzva. Takže challenge je tu. Zdolať Jumbier. Len tak na našu. No si na to povedz, aká? Zážitky. Sme za chvíľu, čo? Ne? Super. Jumbier je dobitý. Krásne vidíte za mnou. Nálada úžasne, fantastický. Skvelá skúsenosť. Vrelo doporučujem, fakt je to bomba, je to skvelé, fakt. Pozdravujem, všetci sme zdraví, všetci sme to zvládli, takže perfekt.